Vedeli ste, že to, čo cítite, nie je len niečo vo vás. Že vaše emócie nie sú len odpoveď na svet, ale že sú zároveň aj tvorcami toho, čo vo svete zažívate. Nie sú to len nálady, nie sú to len reakcie. Emócie sú energia v pohybe. Jemná, vibrujúca frekvencia, ktorá sa rozlieva cez vaše telo, vašu myseľ a cez celú realitu, ktorú denne spolu vytvárate. Moje meno je Pavlína a ja vás srdečne vítam v kvantovej optike, ktorá je tu pre vás, aby bola inšpiráciou k tomu, ako si vedome tvoriť vlastnú realitu. Skúste si spomenúť na deň, keď ste cítili ľahkosť, keď ste dôverovali, keď sa veci diali takmer samé od seba, náhodne alebo zázračne. Ako by celý vesmír spolupracoval. A teraz si spomente na deň, keď ste sa báli. Keď vás ovládol tlak. Keď sa nič nedarilo a každá maličkosť bola problém. Vidíte ten rozdiel? Možno ste boli v tom istom prostredí. Možno s tými istými ľuďmi. Ale niečo vo vás bolo iné. To iné bola vaša vibrácia. Vaše emočné pole. A cez to pole sa mení spôsob, akým vnímate, aj akým priťahujete. Niektoré emócie nás zavierajú, ako by nás skrútili dovnútra. Strach, vina, žiarlivosť, tlak, hnev sú súčasťou života a majú svoje miesto. Ale ak v nich žijeme dlhodobo, naše telo je v napätí. Naša myseľ vidí viac hrozieb než možností. A naše rozhodnutia vychádzajú zo sebaobrany, nie z tvorby. Naopak, emócie ako radosť, vďačnosť, pokoj, dôvera, tie nás otvárajú. Dovoľujú, aby cez nás pretekala inšpirácia. Vnútorný súlad, ktorý cítime, sa odráža aj navonok. A my tvoríme z priestoru spojenia, nie oddelenosti. Berme emócie ako kompas. Pretože emócie nie sú chyba. Nie sú niečo, čo treba opraviť. Sú správy zvnútra. Signály, ktoré hovoria: tatiaľ to sa cítiš viac doma. Alebo tade to nie, toto nie si ty. Niekedy máme emócie, ktoré nechceme cítiť. Ale keď sa im otočíme chrbtom, nevyriešia sa. Len nás potichu ovládajú. Keď si ich však dovolíme precítiť vedome, keď ich necháme prejsť telom ako vlnu, vtedy sa začína skutočná transformácia. Vedomá tvorba reality nie je o tom, že sa vždy cítime pozitívne. Je o tom, že si všímame, čo v nás žije, že si dopréme priestor cítiť. Bez toho, aby sme sa súdili, bez potreby niečo opravovať. Len s tým byť. Môžeme sa pýtať, čo práve teraz cítim, kde v tele to cítim, čo mi táto emócia chce ukázať. A potom môžeme pustiť dýchom, pohybom, písaním, hudbou, tichom v prírode. Realitu netvoríme hlavou, tvoríme ju srdcom. Svojimi emóciami, ktoré sú ako farby na plátne života. A preto sa môžeme každý deň rozhodnúť, aký obraz chcem dnes vytvoriť a akú emóciu si zvolím ako štetec. Lebo aj keď nemôžeme ovplyvniť všetko, čo sa deje navonok, vždy máme moc vedome cítiť a vedome tvoriť. Verím, že sa vám toto video páčilo a dáte mi like, prípadne ho budete zdieľať s niekým, koho máte radi. Alebo mi napíšete, čo práve cítite a čo chcete cítiť. Nech sa naše pole tvorby vedome spája. Prajem vám krásny deň, ľúbim vás, vaša Lina.